Sometimes. Čo nám poviete na kvalitu gulášov? Mali ste nejakých favoritov, ale mal som jednotka bola výborná. To bol váš. Ďakujem, Vládko. Čo povieš? Nemám čo povedať. A prečo? Chutilo. Čo poviete na hodnotenie, alebo čo poviete na kvalitu gulášov? Boli tam nejaké rozdiely? Ja by som povedal tak, že boli to úžasné guláše. Ja som sa rozplýval a v živote som mal taký pár, že to gulášu až do dneska. Takže ďakujem a hlavne na všetci. Vynikajúco, poprosím potlesk. A sedmička nepovedala, ale tu strašne ctí ľubí veľa. Čo nám poviete k gulášu? Ďakujeme. Peťko, no čo, ako si sa rozhodol? Stále nie? Hotovo? Takže finalizujeme. Nie. Listo. Hotovo, áno? Ďakujem. A už necháme to len na predsedu porody a ten má čas. Poprosíme hudbu. Cigáň, hraj! Prešli sme k vyhodnoteniu súťaže Viedení Vytkiniek. Na prvom mieste sa umiestnili Bukovci. Poprosím zástupcu, aby prišiel pre cenu. Ďakujeme pekne. Chceš nám ukázať, ako sa jedia tie tyčinky? Tyčinky. Pri dianí klincov vyhral Michal Kunexu. 12 klincov, blahoželám. Klincov za 30 sekúnd, čo je jeden z najlepších časov, aký sme doteraz mali. Vždycky okolo 10-11 sa pribíja. Takže myslím, že Michal poctivo trénoval. 4 sekundy, Robček. Bukovci. No a môžeme predstúpiť k slavnostnému vyhláseniu toho hlavného, k čomu sme tu. Takže všetky tie guláše boli dobré a možno pár slobodných gulášov nám povie pán Michal Škorec, ktorý koštoval a keď chodí po súťažiach, kde sa hodnotí, na čo sa prihľadáva. No, boli to ozaj rôznorodé guláše, bolo vidieť, že každý to robí podľa seba, robí to srdcom, niektorý bol riečí, niektorý sladší, niektorý slabší, ale sme sa snažili tak, aby tam bolo cítiť aj tá konzistencia, aj chuť, aj to srdiečko, tak rozhodli sme tak, ako sme rozhodli a myslím, že dobre. Tretie miesto. Na treťom mieste sa umiestnila maximálna pohodička Lovek Team. Tak môžem povedať, za maximálnu pohodinku ste dali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ústiev hlasovalo, takže fakt si to zaslúžili. Na druhom mieste sa umiestnili tí, čo nám skoro zobrali už všetky ceny dneska. A sú to Hugovci. Hugovci aj maximálna pohodinka mali obaja po 11 bodov, ale rozhodol pán predseda porody, ktorý dal Hugovcom 4 body a maximálne pohodinky 2, čiže mali po 11, čiže väčší počet bodov rozhodol. Takže na prvom mieste sa umiestnili, neviem či dobre alebo zle, ale borci, tak ako aj minulý rok blahoželám. Borci mali 17 bodov. Vyhrali maximálnou možnou bodovou kapacitou hlasovou za nich 2, 4, 6, 7, 8, 9 tímov im dalo dokonca až bod. Čiže s maximálnym prehľadom páni. Gratulujeme.
Takže ďakujeme všetkým súťažiacim ešte raz veľmi